Vnúka, už viem o takých, ktorí rozmýšľajú, že tam prejdú. A nám je to ľúto, pretože nám berú potom deti. A to nie je len zo základnej, to je aj z materskej školy. Vieš, pani riaditeľko, od tých, čo chcú odísť, ich treba nahlásiť, lebo posťahovali žiadosti z bytoviek. My sa stále pohrávame s myšlienkou, tam máme starú škôlku, kde sa majú stavať nájomné byty, len nebol záujem, tak nemôžeme začať stavať byty, ktoré by zase obec splácala. Vieme, čo je toto, pokiaľ by sa nemali naprieť. Dobre, no ale ja... Bola tu dokonca tak... Ja už len teda, ja by som sa naozaj za to nejaké to ohradenie, tie brány v tej škole naozaj, lebo tam ide, fakt tam ide o bezpečnosť. A potom aj tie autá, keď tam idú po obede, kde ešte tam po obede družina už, oni síce začínajú už po 16. hodine, ale zase nezabránite ani tým našim deťom, keď oni sú doma. Oni sa bicyklujú a oni sa teda zvrtnú okolo tej školy, hoci utekajú z nej o pol druhej akože rady, ale už o pol štvrtej, o pol piatej, len tak jej vidíte na tých bicyklov behať. Takže aj to hovorím, že bude to treba naozaj zvážiť, čo s tým robí do budúcna, aby sa tam teda naozaj niečo nestalo. A ešte, vy ste ma vyzvali minule zistiť ten záujem o tie hudobné nástroje, tak pán podstarosta, je tu kopu záujemcov o hru na gitare, jeden na tie dýchové, polom jedna, a jeden klavír alebo dva klavír, tri, a ostatné všetko gitara. Je záujem, takže ja ti odovzdám. Už tu máš aj zoznam aj po triedách, takže toto ti odovzdám. A keď hovorím o tomto, tak toto patrí ku kultúre. Viete veľmi dobre, že škola urobila veľa takých zaujímavých kultúrnych podujatí. A či to bolo to 200 výročie Hlčeka, boli sme v Budmericiach, mali sme pekné úspechy, ale sme urobili aj v našom školskom klube, deti pani vychovateľka nacvičila divadielko. A týmto vás do budúcna, na budúci školský rok, keď budeme mať divadlo, veľmi rada uvidím aj vás, vážení poslanci, že aby ste prišli aj vy podporiť tie naše deti, lebo nejak sme sa tam asi minulý, takže keď budete mať čas, tak si nájdete na tie naše deti, stojí to za to, že oni to robia pre obec a neviem, či už ľudia naozaj nemajú záujem o takéto aktivity, pretože my s tým si dáme robotu, pracujeme s tými deťmi vďačne, každý jeden z nás a keď je tam 30 ľudí, tak je to dosť malá účasť, takže by som poprosila a potom by som bola rada, keď by som aj túto kameru niekedy tam videla na takýchto školských akciách, pretože my nielen vzdelávame, ale vychovávame a ukazujeme, udržiavame tradície našich otcov, dedov, ktoré naozaj si zaslúžili veľký úspech a pričinili sa teda naozaj, že udržujeme to, čo Ohaj robilo Ohajom a snažíme sa to zveladiť a premietnúť to do tej novej techniky, tak keby sa aj niekedy prišli pozrieť aj iní, že čo sa robí, pretože keď sa aj robia projekty v zime, na jar, keď sa robia aktivity, tak ešte sme takéto nič nezaznamenali. Záujem z tej strany aj o školu a o naše akcie, pretože to nie sú iba akcie pre starú mamu alebo pre mamičku, to je pre širokú verejnosť, takže toto ma teraz napadlo, že to ma poprosili pani učiteľka, aby som vám tlmočila žiadu duchu detí, lebo s deťmi robíme a deti na to čakali, ale už končím. A ešte niekto? Ja už na krátkosti, áno, táto cesta od mikrotrie dole ku škole nebola plánovaná pôvodne ako cesta, malo to byť chodník. Vážne uvažujem o tom, že tam dáme buď, neviem, či bude stačiť zákaz jazdu, alebo normálne osadiť stĺpy, ktoré by sa dali nejakým spôsobom odomknutím vybrať, pretože keď si všimnete, nákladnými vozami tady už chodia a tie obrubníky sú takto poodskakované, takže lenže zase to nie je jednoduché v našom štáte samozrejme, lebo dopravný inšpektorát, pasportizácia, nie je tam naplánovaná tabulka, hoci si musí obec kúpiť zákaz jazdu, ale oni to musia páni všetko schváliť. Takže ono to všetko trošku trvá a dokonca len taká smiešná tabuľa dolný Ohaj na križovatku, už to trvá pol roka a dúfam, že dokonca to robí. Dobre, môžeme uzavrieť tento bod. Ďakujem pani ministre Telke Smolíkovej za správu. Prejdeme k 7. bodu a to je správa nezávislého auditora k účtovnej závierke obce Dolný Ohaj za rok 2011. Poprosím hlavnú kontrolórku obce Snežana Ferusovú, aby v stručnosti tiež vyťahnu tým, lebo je obsiahla tá správa na podstatnú vec.
vážení poslanci, vážení pán starosta, vážení hostia, dovolte mi, aby som tlmočila rozhodnutie a výsledky auditu našej obci, ktorý sa konal 22. júna. Audit vykonala inžinierka Juliana Farkašová a na základe zmluvy o audite ročnej účtovnej závierky. Tento audit je vykonávaný za obdobie kalendárneho roka 2010. Správa je adresovaná obecnému zastupiteľstvu obce Dolný Ohaj, je i napísaná prvej osobe, mene auditorky, ja teda dovolím si pretransformovať a budem vám tlmočiť tie najdôležitejšie body. Najskôr v tej správe uvádza zodpovednosť za účtovnú závierku, tu má samozrejme štatutárny orgán, a to je starosta obce, ktorý je zodpovedný za zostavenie účtovnej závierky a takisto za dodržiavanie pravidiel rozpočtového hospodárenia, vývoju dlhu obce a používanie zdrojov financovania. Akú zodpovednosť má teda auditor? Vyjadriť stanovisko k tejto účtovnej závierke za rok 2010 na základe auditu v súlade s medzinárodnými a európskymi štandardmi. Dodržiavať etické požiadavky a súčasťou auditu je uskutočnený postup na získanie dôkazov. A to teda pani inžinierka Farkašová aj dosiahla tým auditom. V tej správe sú vedené body, na ktoré sa zamerala, takže v prvom bode overila účtovnú závierku 31. decembru 2010. Aby ste teda aspoň vedeli, čo obsahuje účtovná závierka, ktorá sa odovzdáva na začiatku nového roka na daňový úrad do Nových Zámkov, tak obsahuje súvahu, výkaz ziskov a strát a takisto poznámky v účtovnej závierke, ktoré boli vypracované ekonomkou obce, pani Demovou, na 24 stranách. Takže stanovisko najskôr k tomuto bodu vám prečítam, to dovolím si prečítať doslovne, ako pani auditorka napísala. Podľa môjho stanoviska účtovná závierka poskytuje vo všetkých významných súvislostiach pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce Dolný Ohaj 31. decembru 2010 a výsledky jej hospodárenia za rok končiaci k uvedenému dátumu v súlade so zákonom o účtovníctve. Iba pripomínam, že výsledok hospodárenia po zdanení za vlaňajšok bol vo výške plus 19 843 eur, teda bol to zisk, ale už po odvedení daných príjmov. Tu teda sa nevyskytli žiadne nedostatky, akurát dlhodobé bankové úvery mali byť vykázané na inom riadku súvahy, ale táto skutočnosť, ako uvádza pani auditorka, nemá vplyv na výšku výsledku hospodárenia. Čiže tam jednoducho iba presun bol potrebný urobiť. Táto účtovná závierka, samozrejme, to je to najdôležitejšie z toho, ona musela skontrolovať všetky doklady, takisto tie výkazy, ktoré boli odovzdané, či sú v súlade. Ďalším predmetom auditu bolo overiť súlad výročnej správy s vyššie uvedenou účtovnou závierkou. Výročná správa sa neodovzdáva teda na daňový úrad, ale je povinnosť vytvoriť ju za ten príslušný kalendárny rok, no a teda za správne zostavenie zase zodpovedný štatutárny orgán, teda starosta obce. Overenie vykonala v súlade zase s medzinárodnými auditorskými štandardmi, a posúdila informácie uvedené k tomuto dátumu a teda nenašla nedostatky. Tá výročná správa súhlasila s uzávierkou. Ďalším predmetom auditu bolo rozpočtové hospodárenie. Rozpočtové hospodárenie, vlastne ste schvaľovali záverečný účet, ja som mala k nemu aj odborné stanovisko, kde vlastne bolo zistené, že rozpočet obce bol schodkový, ale celkový, teda už aj po započítaní príjmov a výdavkov školy a domu seniorov bol prebytkový vo výške 93 000 eur. Bol tento rozpočet
tento výsledok rozpočtového hospodárenia schválený a teda to je tiež v poriadku. Ak teda doslovne mám prečítať tomu bodu, tak na základe overenia rozpočtového hospodárenia zachyteného poznámka účtovnej závierky konštatujem, že som nezistila vo všetkých významných súvislostiach skutočnosti, ktoré by spochybňovali vykázané výsledky rozpočtového hospodárenia. Takisto aj stav vykázaného dlhu obce a návratných zdrojov je zhodný so stavom vykázaným v účtovnej závierke. Čiže aj toto bolo predmetom zistiť a porovnať dlhy, záväzky voči bankám, ktorý má obec úvery, či teda všetko je v súlade. Potom je tu podrobne písané o tom rozpočte, ale to všetko súhlasí so záverečným účtom, takže to je veľa čísiel, ktoré same o sebe nič nehovoria, takže myslím, že to ani budem čítať. Ešte bolo zistené tiež len taký skôr technický nedostatok, že inventarizačné rozdiely boli síce zaúčtované, ale nie do obdobia 2010, ale 2011, tak to tu vytkla pani auditorka. Ale ostatné všetko, tak ako som na začiatku čítala, bolo v súlade so zákonom o účtovníctve, lebo ten je tu najdôležitejší, a takisto zákon o rozpočtových pravidlách. Takto by mal byť všetko, chcete niečo spýtať? Ďakujem pánu komentátorke. Chce niekto sa niečo spýtať alebo doplniť nejaké otázky? Tak ten audit, ak ešte môžem doplniť, sa robí každý rok, pretože niektorí občania mali také pripomienky, že dovie, čo sa tu robí s financiami v obci a ako sa hospodári, ale každý rok je auditor poverený vykonaním auditu, takže auditorka je členom Slovenskej komory auditorov a určite tú prácu vykonáva podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ak by zistila nedostatky, určite by to v správe uviedlo, by riskovala stratu licencií a podobne, takže po novom vykonávala aj účtovná závierka konsolidovaná takzvaná. To znamená, že toto je len uzávierka individuálna, teda obce. Aj keď sú tam zahrnuté údaje aj zo školy, aj z domu seniorov, ale to novú konsolidovaná účtovná závierka, to je ešte zvlášť niečo, ktoré teraz asi pani Demová odovzdávala na daňový úrad a tiež bude ešte podriadené auditu neskôr. To je všetko z mojej strany, ak sa chcete niečo pýtať, kto mi je to tu aj v dispozícii, ak by ste si tak chceli pozornočiť. Som ešte doplnil, pán riaditeľ mi hovoril, aby bolo vykonaný aj zo strany hygieny. Nie je ešte úplne ukončený, lebo v podstate ale začal zo strany hygieny v kuchyni, ale nejaké nedostatky tam zistené až nejaké neboli, bola tam iná kalibrácia pomeru. To následne nedostali nejaké 3 body na odstranenie, ale pokračuje to pondelok, ten audit nie je úplne ešte ukončené, ale neboli zistené také závažné nedostatky, ktoré by museli byť riešené finančným postihom. Takže je to iba záznam z kontroly. A ja ešte teda pridám k tomu domu seniorov, že som tam začala kontrolu. Mám už všetky náklady, výnosy. Chcem porovnať čtvrtý rok roku 2011 a porovnateľný čtvrtý rok roka 2010, takže to na tom najbližšom zastupiteľstve už predpokladám, že budem mať výsledky a potom vás budem informovať, čo som zistila. Ale podľa informácií napríklad tá stravná jednotka, ktorú sme nastavili po poslednej kontrole, teraz vychádza, že? Áno, vychádza a je to aj... Čiže netreba ju prehodnocovať? Nie, netreba ju prehodnocovať, ale je to aj vlastne novým programom, čo sme v podstate jednoznačne prišli na to, že ten nový program, ktorý starý program kuchyne vychádzal z noriem pre závodné stravovanie
v tom čase bol tento program dobrý a vychádzali sme z toho, že tento program používajú viaceré zariadenia. Vzhľadom aj potom tej kontrole následnej sme znížili aj stav zásob, ktorý v podstate ho udržujeme okolo tých 800 až 1000, do 1000 maximálne, do 1000 eur, ale skôr nižšie. A takisto tá norma vlastne je nižšia, lebo vlastne teraz využijeme program pre základné školy, kde tie stravné jednotky sú nastavené nižšie, ale momentálne to stačí, môžem povedať, že je to lepšie. A ja som len k tomu chcel toľko dodať, keď to vlastne skoro v podstate povedali, ale nechcel som ísť do tých podrobností, to sa budeme v septembri o tom baviť, ako sme to spravili za minulý rok alebo tento rok. Ja som len chcel povedať, že asi bolo veľmi dobré riešenie výmena vedúcej kuchyni a to, že sú tam dve. Vedia sa zastúpiť aj v rámci dovolenky. Mladá pani Španová sa zhostila podľa mojich informácií veľmi dobre. Zapadla do kolektívu, kuchárky ju akceptujú, takže jedno s druhým a Špajzová ulica nebude musieť byť možná. Dobre. Chce ešte niekto k tomu niečo povedať? Ďakujem teda pánej kontrolorke inžinierke Ferusovej za správu, ktorú tlmočila od našej auditorky. Prejdem k 8. bodu a to je dodatok všeobecno záväzného nariadenia číslo 1/2011 o nakladaní s elektroodpadmi z domácnosti. Určite ste si všetci všimli, že máme tu dole pri zariadenie, ktoré kde sa vhádzajú drobné elektrospotrebiče hore baterky a v škole majú takú smetnú nádobu. Je to klasický smeťak, ale taký vyzdobený a pre decka je to také zaujímavé, aby tam nosili tento elektroodpad, aby neskončil v jarkoch, pod stromami a kde kade inde. No táto firma ASECO nás požiadala, hoci z ministerstva, všetky potrebné povolenia, všetko. Nestačí to na to životnom prostrediu, musí to prejednať a doplniť aj vo všeobecnom záväznom nariadení a oslovili všetky obce, kde majú tieto zariadenia. A je teda potrebné, aby sme povolili teda prevádzku týchto zberných nádob aj v našej obci dodatkom všeobecne záväznému nariadeniu. Riešili sme to dodatkom, lebo my máme prijaté všeobecné záväzné nariadenie o nakladaní s komunálnym odpadom, separovaným a všetky ostatné, tak by som vám prečítal. Dodatok všeobecne záväzného nariadenia číslo 1/2011 o nakladaní s elektroodpadmi z domácnosti na území obce Dolný Lej, ktorým sa dopĺňa VZN číslo 2/2011. Obecné zastupiteľstvo Dolnom Ohaji na základe ustanovenia pôsobnosti podľa paragrafu 6 odstavec 1 a paragrafu 11 odstavec 4 písmenu G zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a ustanoveniami paragrafy 77 odstavec 5, paragraf 79 odstavec 2, paragraf 83 odstavec 1 a 2 zákona číslo 582/2004 zbierky zákonov o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady z znení neskorších zmien na doplnkové elektroodpady z domácnosti sa uznieslo na vydanie tohto všeobecne záväzného nariadenia. Paragraf 1, predmet úpravy. Toto VZN dopĺňa VZN číslo 2/2011 a upravuje podrobnosti o nakladaní s elektroodpadmi, najmä podrobnosti o spôsobe zberu a miesta určených na ukladanie týchto odpadov a na zneškodňovanie odpadov. VZN ďalej upravuje práva a povinnosti pôvodcu tohto odpadu, povinnosti vlastníka alebo správcu nehnuteľnosti nachádzajúcej sa na území obce, povinnosti právnickej osoby a fyzickej osoby podnikajúcej na území obce a povinnosti oprávnenej organizácie v záujme zaistenia ochrany životného prostredia, bezpečnosti a zdravia občanov a dodržiavania čistoty a verejného poriadku na území obce. Paragraf 2. Vymedzenie základných pojmov. Poha elektroodpad z domácností je elektroodpad, ktorý pochádza z domácnosti fyzických osôb, z obchodných, priemyselných, inštitucionálnych a iných zdrojov, ktorý je svojim zložením a množstvom podobný tomu, ktorý pochádza z domácností. Obe výrobca elektrozariadení je povinný zabezpečiť na vlastné náklady individuálne alebo kolektívne nakladanie s odovzdaným elektroodpadom z domácnosti, ak pochádza z elektrozariadení z jeho výroby, predaja alebo dovozu uvedených na trh po 13. auguste 2005. OC výrobca elektrozariadení je povinný zabezpečiť na vlastné náklady individuálne alebo kolektívne nakladanie
Z odovzdania na elektroodpadom, ktorý pochádza z elektrozariadenia, uvedeného na trh pred 13. augustom 2005 z domácnosti odovzdaného za predchádzajúci kalendárny rok podľa podielu výrobcov elektrozariadení na trhu. Paragraf 3 systém zberu prepravy zhodnocovania zneškodnených odpadov. Zberný systém nepočíta so zriadovaním samostatných zariadení na zber elektroodpadu v mysle paragrafu 2 odstavec 15 zákona o odpadu. Oddelený zber elektroodpadu bude prebiehať na území obce, ktorá je v územnosprávnej pôsobnosti obvodného úradu životného prostredia v Nových Zámkoch prostredníctvom umiestnenia uzamknutých zberných nádob na elektroodpad menších rozmerov po vnútorných priestoroch na chodbách úradov a iných verejných inštitúcií a súkromných firiem typ zbernej nádoby E-box na zber elektroodpadu plus B-box na zber použitých batérií a akumulátorov. To je tento, čo máme my tu. A vo vnútorných priestoroch vo vestibuloch školských zariadení v rámci projektu Recyklohry typ zbernej nádoby zberný kôž. Podzemný elektroodpadu, ktorý je možné vkladať do zberných nádob podľa vyhlášky ministra životného prostredia Slovenskej republiky číslo 284/2001 zbierky zákonov, ktorou sa ustanovuje katalóg odpadov z nených neskôrších predpisov. Podľa je druhá kategória elektroodpadu, ktoré bude možné vkladať do zberných nádob podľa prílohy číslo 1 vyhlášky ministerstva životného prostredia SR číslo 315/2010 zbierky zákonov o nakladaní s elektroodpadmi a s elektroodpadom. Paragraf 4. Záverečné ustanovenia. Dodatok VZN číslo 1/2011 bolo vyvesené na úradnej tabuli dňa... Žaneta mi to sa nenapísala. To bolo myslím ale 5. júna 2011, lebo už toto tu je skoro mesiac. Dodatok VZN číslo 1/2011 bolo schválené uznesením obecného zastupiteľa, no ešte sme ho neschválili. Takže to bude dnešný dátum. Účinnosť nadobúda 15. dňom zverejnenia na úradnej tabuli obce. Schválené obecným zastupiteľstvom v počte prítomných a proti a za návrh. Takže dám, chce sa niekto vyjadriť k tomuto. Myslím, že s tým nemáme problém mať tu ten box. A je to len dobre, takže prejdem rovno k hlasovaniu. Kto je za to, aby sa doplnilo naše VZN-ko o tento dodatok, aby mohli byť umiestnené teda tieto zberné boxy v našej obci, kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, že VZN-ko, dodatok VZN-ka číslo 2 2011 bol prijaté v počte hlasov 7 z prítomných 7. Tu musí byť kvórum trojpetinová väčšina, čo spĺňame, pretože to je minimálne 6 poslancov. Prejdem k ďalšiemu bodu. To je 9. bod, zrušenie všeobecno záväzného nariadenia číslo 3 z roku 98. Bola prokurátorka na kontrole našich všeobecných záväzných nariadení. Niektoré drobné chyby, ktoré máme v VZDK, budú postupne pripravené a odstránené k najbližším zastupiteľstvám. Ale máme tu jednu takú chybičku, že máme dve VZDK, teda prijaté bolo nové VZDK, nebolo zrušené staré. Čiže toto by sme mohli odstrániť hneď, pretože k tomu netreba nejakú prípravu, ja vám prečítam, čo ide. Pri prijatí všeobecne záväzného nariadenia upravujúceho oblasti už upravenú všeobecne záväzným nariadením nie v každom prípade je zrušené predchádzajúce všeobecne záväzné nariadenie. Napríklad na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 24.4.2009 bolo prijaté všeobecné záväzné nariadenie 3/2009 na vylepovanie volebných plagátov v obci Dolný Ohaj počas volebnej kampane do Národnej rady Slovenskej republiky, orgánov samosprávy obce Nitrianskeho samosprávneho kraja, Európskeho parlamentu, na prezidenta Slovenskej republiky a pri konaní referenda, ktorým, ale vydaním týmto tohto všeobecného záväzného nariadenia, nebolo zrušené všeobecné záväzné nariadenie, ktoré bolo platné predtým v obci z roku, teda číslo 3/98 o určení miest na vylepovanie volebných plagátov. Vydané je podľa zákona číslo 80 z roku 1990 zbierky o voľbách do Slovenskej národnej rady v znení neskôrších predpisov. Takže v podstate máme to zduplicitované, len to pôvodné bolo iba do voľby do Národnej rady a potom sme museli prijímať VZN-ko aj na všetky tieto ostatné voľby, referendá, ktoré prebiehajú. Takže bolo prijaté v roku 2009 nové a nebolo zrušené staré. Takže, neviem, chce sa k tomu niekto vyjadriť, ale môžem prejsť rovno k hlasovaniu.
Takže dávam hlasovať, kto je za to, aby sa zrušilo Všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 z roku 1998. Tomu. Ďalšia vec je tu, vyhlasovali sme, zajtra prebehne od 18. do 20. hodiny v kultúrnom dome zase zber šatstva a topánok odnosených. Ľudia, ktorí tieto veci už doma nepotrebujú, môžu to priniesť, povedieť to na charitu. Diakónia Brómov, už sme to robili pred Vianocami v Lani, robilo sa to aj pred tým rok. Takže medzi občanmi, aj sme to hlásili, treba dodať do povedomia, doma takéto veci, doma aj teky, alebo proste také veci, čo zistíme. No, oni to potom aj rozvojili, oni to triedia, delia. Je to Brómov, to je Češi Sútok, zadarmo. Potom v budúcom týždni od 4. do 8. nám dajú vedieť, kedy bude kamión a oni si to odvezú. Zajtra od 6. do 8. do večera. Od 6. ráno? Od 6. večer. Na 2 hodiny úplne stačí, tí ľudia do hľadí. Od 18. do 20. Ďalej spoločnosť Ecoltrade so sídlom Nitre poslali nám mail, čo zase vítam, len musíme to nejak domyslieť a dopracovať. Dodajú nádoby a budú zadarmo aj odvážiť rastlinné oleje, prepálené tuky. Neviem ešte, ako to zariadiť, aby sme z domácnosti tieto tuky dostali, kam umiestniť tú nádobu, zatiaľ nemáme ten zberný dvor, že aby to tie občania mohli doniesť a byli aj v dome seniorov. Tam aj ten konvektor, tak nie je až také veľké množstvo odpadového toho oleja, ale myslím si, že veľa občanov má s tým doma problémy, vylieva sa to do kompostoviska, možno niekto do toalety, nie sa týchto misí, všelijako. Malo by sa, nie je to nebezpečný odpad, nie je s tým problém, netreba to prinímať VZN-kom a nič, ale myslím si, že by bolo vhodné, keby sme niekde takýto kontajner umiestnili. Ak vás niečo napadne, ako by sme toto mohli, možno, že aj s listom kuchyni, keď mať, že by to zase je také obťažovanie, keby tam fyzické osoby museli. Takže skúste porozmýšľať nad tým, že kde by sme to vedeli zriadiť a či to vôbec je potrebné. A tu mám ten list, čo pán riaditeľ spomínal, čo odpovedali už teda z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Všade, kade chodím, to podsúvam, bol som teraz aj s pánom Hrušovským, teda ja z KDH, ako ma slúbili, že budú sa snažiť robiť či najviac, ale zatiaľ majú iné problémy. Generálny prokurátor, jazykový zákon, tak. 2. až 5. júla v areáli termálneho kúpaliska budú tie remeselné dni. V sobotu tam zabezpečuje Matica Slovenská zbor pre tie masné chleby s cibulou, predaj nejakého vínka a myslím, že tam v sobotu bude aj pán Korompaj s tými jeho medovými výrobkami. No, problém je v nedeľu, pretože ide celý zbor do Čiech, teda obec Čechy. Ideme tam vystupovať, lebo majú tam takú dosť veľkú slávnosť. Hody sú tu, ale oni to robia trojdňový taký tenisový turnaj. Odtiaľ to tiež dvaja chalani od nás idú zohaja na ten turnaj od piatku. Už od zajtra až do nedele majú zabezpečené ubytovanie aj stravu. V nedeľu to vrcholí omšou, slávnostným obedom a budete tam spievať, vieš o tom. No a je problém na tej Podhajskej, aby títo ľudia to zabezpečovali v sobotu, nemá tam nedeľu to ísť, takže ak by niekto mal záujem s vás pomôcť, mladých ľudí nie je problém, dvaja, traja, taký 18-ročný by tam aj boli, len treba tam niekoho dospelého, kto by aj auto mal odviezol, ale tam bol s nimi, keď sa mimo chleby zbaliť a ísť. Tiež premyslite si, alebo keby niekto vedel s týmto pomôcť a bol by ochotný. To by bolo k tomu. No a posledný v Rôznom, čo vám chcem prečítať dopis, ktorý sme dostali dnes na obecný úrad. Bol síce písaný 9.6.2011,
ale bol doručený tu aj pečiatka. Došlo dňa 36. pod číslom spisu. Je to dopis doktora Štrlengera Jozefa, zmluvná ambulancia Dolný Ohaj 266. Obec Dolný Ohaj, pomočka obecný úrad Dolný Ohaj 9443, vec oznámenia uznesení obecného zastupiteľstva číslo 5.2.11.2 z dňa 20.2.2011. Dostal som uznesenie obecného zastupiteľstva v Dolnom Ohaji, ktoré nesúhlasí s mojou žiadosťou o prenájom nebytových priestorov v budove zdravotného strediska v Dolnom Ohaji pre účely pôsobenia obchodnej spoločnosti Mudr Štrlinger a Syn SRO. Beriem to na vedomie a budem pokračovať vo svojej činnosti ako fyzická osoba bez založenia SRO. Zároveň som bol oboznámený so skutočnosťou, že do 30.6.2011 mám opustiť uvedené priestory a pripraviť ich na vykonanie inventúry. Akoľko som obecnému úradu písomne neoznámil podľa zákona číslo 116/90 zbierky, že nájomnú zmluvu mienim ukončiť, bola mi táto, ktorú som uzavrel 1.3.95 podľa článku 9 predĺžená ako s prednostným nájomcom do 1.3.2005 a takisto aj 1.3.2010. Obecný úrad mi neoznámil, že táto nájomná zmluva sa ruší a pravidelne mi posielala posiela faktúry, ktoré riadne a pravidelne platím. Obecný úrad mi ani pri zmene meny na euro nevypracoval novú nájomnú zmluvu. Predpokladám, že táto pôvodná je stále v platnosti. Zúčastnil som sa zasadnutia obecného zastupiteľstva, kde poslanec Jan Janček sa k tejto skutočnosti vyjadril tak, že citujem, my do toho sme investovali a doktor Štrlinger by to chcel zadarmo. K tomu uvádzam nasledovne. Od roku 1978 do 1995 všetky náklady a prevádzku tohto zariadenia zabezpečovala poliklinika Šurany. Od roku 1995 dodnes tieto náklady financujeme my, lekári, pracujúci v tomto zdravotníckom zariadení. Pri uzatváraní nájomnej zmluvy s tedajším starostom bolo pri jednaní uvedené, že nájomné bude symbolické a tieto peniaze pôjdu na potrebné opravy. Takže z toho jasne vyplýva, že za 15 rokov sme zaplatili toľko, že sa mohli dať plastové okna urobiť ústredné kúrenie a stavebné úpravy dľa nariadenia regionálneho úradu verejného zdravotníctva, za ktoré mal 9 bodov nie zodpovednosť obecný úrad, ale len v jedinom ja. Za 33 rokov, ktorý ja v tomto zariadení pracujem, bol objekt malovaný dvakrát, keď zákon jasne hovorí, že zdravotnícke zariadenie sa má maľovať každé 2 roky, takže sme obecnému úradu ušetrili náklady na maľovanie v 13 prípadoch. Z toho jasne vyplýva, že obecný úrad neinvestoval do tohto zdravotníckeho zariadenia ani korunu alebo cent. Na jednaní v regionálnom úrade verejného zdravotníctva v Nových Zámkoch starosta dostal za úlohu vymaľovať zdravotné stredisko. Ja som poznamenal a žiadal, že v prvom rade treba dať do poriadku strechu, zhotoviť novú, na čo mi starosta arogantne odvetil, citujem, my si dáme nového doktora. Maľovka bola urobená do termínu, ktorý to starostovi ukladal, ale úplne šlendriánsky pracovníkmi VPP. Presne po roku je v dôsledku neopravenej strechy stredisko zase zatečené, maľovanie bolo zbytočné. Z tohto všetkého plynú všetky invektívy voči mojej osobe zo strany starého starostu a toho času i nového, ktorý ma všemožne napríklad starého starostu chce zo strediska v Dolnom Ohaji vyhodiť ako prašivého psa. Počas mojej 33-ročnej práce v Dolnom Ohaji som pomohol mnohým ľuďom a chcel by som im pomáhať aj naďalej. Veď v širokom okolí je málo praktických lekárov so 4 atestáciami, ako mám ja, preto ma nemôžu po odbornej stránke hodnotiť terajší poslanci obecného zastupiteľstva, ktorí sa tomu vôbec nerozumejú a pritom ani nie sú mojimi pacienti. Práca s ľuďmi je ťažká a s ich zdravím najťažšia. Preto mám aj ja pacientov, ktorí ma chcú asi, tých je naozaj väčšina a ktorí ma nechcú, sú to väčšinou prisťahovalci do Dolného Ohaja alebo chronickí nespokojenci, ktorí sú všetkým naozaj dobre známi. Bolo by rozumnejšie, keby mi obecný úrad v Dolnom Ohaji nájomnú zmluvu predložil, tak ako mi to bez problému urobili na Michali nad Žitavou, lebo môže sa veľmi pravdepodobne stať, že taká slávna obec, ako je Dolný Ohaj, zostane za týchto podmienok bez lekára, a to znamená koniec zdravotníctva v Dolnom Ohaji.
V dnešnej dobe nezoženiete lekára len na dolný ohaj, lebo by sa tu neuživil a ani jedna zdravotná poisťovňa by s ním neuzatvorila zmluvu a keď by chcel pracovať, musel by len za priamu platbu, čo by ľudí nesmierne pobúrilo a nahnevalo, takže za tento stav by obvinili starostu a ten by potom referende mohol veľmi ľahko skončiť. Oveľa ľahšie ako obvodný lekár. Zostávam s pozdravom, doktor Štrelinger Jozef. To dopisu vám poviem iba toľko, že zatiaľ neviem vám povedať nič bližšie, lebo právnik na ľudské prehodnocuje veci, na ktorých sme boli dohodnutí a ktoré nedopadli tak, ako sľubovali, ale v stredu mám jednanie s doktorom Ševčíkom na ľudské o týždeň, takže uvidíme, čo bude ďalej, tak nebudem sa vyjadrovať zatiaľ k tomu, lebo neviem povedať, kde to postálo. Viem iba toľko, že doktor Štrelinger bol predvolaný na Húcku po tomto, čo sa tu udialo na minulom zastupiteľstve. Dostavil sa tam až tento pondelok s tým, že predložil údajne platnú zmluvu, ale ako píše, predpokladám, že je to tá, čo bola na dobu určitú a nejak si ju... Na záver žiada predložiť. A... Znova, že je toto zmluvu. No a keď sa mu tu tak nelúbi a to zdravotné sliesko je v takom strašnom stave, ja neviem, prečo sa tu tak zubama nechtáme držiť, no ale tak možno pôjdem ja spôr, teda ako... Dobre, neviem, ďalej vám poviem, keď budem múdrejší, možno o týždeň, alebo uvidíme, ako sa to bude riešiť ďalej. Zatiaľ doktor Štrelinger je povinný vykonávať výkony pacientov, ktorých má v svojej databáze, alebo ktorí k nemu chodia. A my čo chodíme, ideme zatiaľ chodiť ďalej, inde, ale riešia to právnici. Ja som sa s právničkou aj radil na celom postupe. Nemyslím si, že som urobil ja chybu. Keď som urobil chybu, tak poporadím s právnikom a teraz to riešim ďalej. Tiež s právnikom, lebo sú to háplivé veci a netvrdím, že nie. Ale chce niekto sa ešte niečo spýtať k tomu, alebo doplniť tomuto bodu? Štádiu riešenia. O kanalizácii som už povedal toľko, že už čakáme iba na vyjadrenie Slovenského pozemkového fondu. Dal som preprojektovať kúsok trasy v Pivolanoch, pretože to išlo cez lesný pozemok, to boli nenormálne peniaze, aj vybavovanie toho pozemku, dať a výzvu si tam nestojí, teda nerastie ani jeden strom. A to stavebné povolenie, neviem, už som prešiel aj krajský úrad životného prostredia. Je veľmi ťažké v obci, tie dve ulice, kde je 100 vlastníkov, to usmernenie mi neuznali, čo mi poskytli vodárne kanalizácie, údajne sa to nedá robiť na novú stavbu. Zase riešim s právnikom, či je to veci ulice získať vydržaním, alebo neviem akým spôsobom, pretože takto by sme to v živote nepostavili a nemyslím si, že niekto bude raz dediť cestu alebo niečo z toho a keď bude, tak nech sa mi platí daň, alebo teda neviem, uvidím, ako sa k tomuto tiež postavíme, lebo ono ten inštitút vydržania tiež je trošku teraz priškrtený, lebo sa porobili veci, ktoré sa porobili v tej dobe, keď sa to dalo veľmi ľahko, že vyhláškou, ktorá možno ani nevysela, získali niektorí ľudia majetky. A čo sa týka benzínovej pumpy, je to podobné. Hovoril som, boli sme to vymerať z geodétu, bo nie na už akože vymerať presne, kde, ale vytýčiť, kde by sa dali získať tie pozemky, kde je najmenej majiteľov a čo vlastne Slovenský pozemkový fond. Investor je nadšený. Priestor sa mu páči, len problém je v tom, že u nás nepovolia benzínovú pumpu priebežnú, musí byť tretí odpočovací pruh, znovu sa musí vrátiť na cestu. Takže oni v podstate tú šírku, ktorú my máme, potrebujú iba na to, aby sa rozšírila cesta, aby sa všetky tie nájazdové veci urobili. Takže potrebujeme získať to kolajisko, lebo to je iná parcela, ktorá zasahuje do tých parcel, čo sú takto. A máme vytipované 3 parcely. Po predbežnom jednaní na Slovenskom pozemkovom fonde v Nových Zámkoch mi prislúbili, že výjdu v ústretí, lebo tam je to tiež ťažké, v tých Tatrách takisto
získali pozemky od SPF podnikatelia, ktorí bolo to tam také všelijaké netransparentné, takže sú aj tam opatrní, ťažko sa predáva, veľmi to posudzujú, či to je pre obec dôležité z hľadiska rozvoja alebo takto, ale ja si myslím, že áno, lebo tento investor prislúbil, keby sa to podarilo do toho pola trošku pustiť, on 10 metrov ešte potrebuje, na svoje náklady vybuduje, už som to možno hovoril, ten chodník, a verím tomu, že by nám pomohol aj s tým chodníkom, teda vlastne odviera Bárka túto časť poriešiť. Slúbil mi už to, že ten kamerový systém jazd a výjazd z obce, že to je samozrejmosť, to pre vôbec urobiť, lebo on si skameruje. Už povedali, že keby sa toto podarilo, nepôjdu tie kontajnerov, je tam malá benzínka, ale tu je to benzínová pumpa na úrovni. Nie je veľká, 2-3 stojany, ale akože taká, jak má byť aj s obchodníkom, so šopom, všetko, čo k tomu patrí. Alebo tá križovatka je skutočne zaujímavá. No, pokiaľ sa toto všetko nepodarí, tak pôjde na to Bárcku. Možno, ak teda tam získa pozemok za nejaké slušné peniaze. To je z hľadiska môjho všetko, keď niekto máte niečo do diskusie, nejaký návrh, nejakú pripomienku. A ešte som zabudol, výberové konania na plastové okna do kultúrneho domu prebehli, sú zaplatená záloha, mali by už každú chvíľu prísť montovať v sále s tým, že teda vonkajšie rolety potom budú, aby sa to dalo cez deň vyťahnuť, keď teda nie je akcia, lebo tam zbytočne vysvetľujeme, keď sú aj tie predajené veci, alebo cez deň, keď potrebujeme svietiť, teda keď potrebujeme svetlo, aby sme nemuseli svietiť, a keď je taká akcia, že treba tam cez deň zatemniť, tak sa spustia tie rolety. No a do dnešného dňa, do 12. hodiny, to ste si možno všimli aj v nitrianskych novostiach, bol inzerát, že prijímané objed do verejnej súťaže podklady na opravu. Teda začíname s tou samou vrchnou strechou, s tým, že bolo do súťaže podmienky rozobrať všetky komíny, demontáž krytiny, ošetrenie drevených častí krovu náterom, pretože vzorkou sme to otvorili, pozreli sme, čo je tam na plafóne čadičová vata v dosť veľkej vrstve, nebolo by to treba izolovať. V prípade, že by bol poškodený ten hranol niektorý, tak samozrejme to sa navýši, ale tým sa musí počítať, ale ošetria náterom, trapézový farbený plech, z toho dôvodu trapéz, lebo škrydlo plech by bol potrebné robiť kontralaty, kriečne latovanie pod každú tú vlnu, a to by sa zbytočne predražovalo, zo spodu nevidieť, či to je vlnovka, či to je trapéz, či to je škrydlo plech. Vo farbe rýny takisto budú z tej farbe ako trapéz, s tým, že tie štvorcové rýny pôjdu úplne preč, lebo to je tam hrozné. Mal by sa tam doplniť takisto hranol, vytiahnuť strechu, klasický žľab, natrí z vody, lebo teraz je len na 2, je to na dlho, na 25 metrov. Sú tam, boli mera 4 a sú tam, prišli do dnešného dňa, do tej 12. hodiny, 3 cenové ponuky. Zvolám komisiu čím skôr, keď budú tie okna vymenené, aby hneď tú strechu vedeli spraviť, aby sme vyčistíme, aby sme videli, že či tie ploché strechy zatekajú niekde ešte, lebo keď tie z vody opravia, tak 90% problémov v kultúrnom dome sú z vody. To je rozsypané, zrdzavené, všetko odpadnuté. No a potom uvidíme, koľko nám zostane peňazí, že či teda ten vrch ešte zateplíme. Samozrejme, aspoň špalety budeme musieť urobiť, lebo tam, aby sa dali namontovať tie bubny, aby to niekde nestalo v sklade, tak to už treba urobiť. Čo sa týka ešte cesty, komisia, my sme tu zasadala, ale nedá mi to, aby som vás neoznámil všetkých. Ten, čo tu bolo povedané, že sme s takým prebytkom hospodárili, to je vďaka tomu, že sa predali tam pozemky, to nie je, aby si niekto nevysvetľoval, že ozaj sme tak dobre hospodárili a že tie podielové dane skutočne tak dobre chodia a není žiadna kríza. Nie, my sme predali tam pozemky a z tých peňazí treba vybudovať cestu. V komisii padli návrhy, že čakať, nerobiť, lež sa to tam nepostaví. Môj názor bol, Dušan Čvirík je na to pripravený, keď ak bude mať nivelizačný prístroj, ešte tam treba nejaký makadam a hlavne jemnejší, lebo potom hrubom sa zle chodí. Ja som pôvodne zamýšľal, že spraviť základný asfaltový pás iba na cestu bez obrubníkov, lebo nevieme, kde kto bude mať ako viac do garáži
do dvora, potom na tej pravej strane sa tam je plánovaný chodník, chodník dneska musí byť vyvýšený, nemôže byť v jednej úrovni, takže tam treba ten obrubník zlomiť. A keďže to nie je ešte postavené, aby sa to dalo v zime udržiavať, a pokiaľ sú tie peniaze a na to boli tie pozemky predané za takú cenu, tak som myslel, ale je to na vás, že či pôjdeme vôbec do tej akcie, alebo teda skutočne sa bude čakať, či postavia, lebo keď sa tá cesta bude betonovať ako túto, betón vyjde mierne lacnejšie.